Starosti majú aj kulturisti. Boli časy, keď športová kulturistika v regióne prekvitala. Dnes sa darí tomuto športu hlavne v Poprade a Košiciach. Dokonca máme aj svetového juniora. Alexander Sasi, člen klubu Pro Body Košice, získal na majstrovstvách sveta juniorov v Portugalsku zlatú medailu v hmotnostnej kategórii do 70 kg. Ojedineli úspech športovca z východoslovenského regiónu. O jeho úspešný rast, ale aj iných, sa stará tréner Milan Čížek. V klube Pro Body Košice je 5 majstrov Československa. Talenty trénujú v spoločenskom a kultúrnom centre na ulici Laca Novomestského v Košiciach. Chuť do tréningu mladým športovcom nechýba, aj napriek tomu, že problémy s finančným zabezpečením činnosti narastajú. Nájdu sa ešte sponzori, ktorí by mladým, nádejným kulturistom pomohli? Veď len príprava juniorského majstra sveta Sasiho stála 16 000 korún. Môže sa stať, že talenty nechtiac zaniknú. A to by sme veru nechceli.